Postupne. Tomáš, povedz názor. Kvůli němu padlo spousta lidí, bylo zraněných. Dle mého by si trest zasloužil nějaký, ale... Takže vinný. Lukáš. Koľko ľudí padlo kvôli mne? Všetci. Zastupca. Vinný jednoznačne. Jeden. Aj to kvôli tomu, že už... Vinný. Vinný. Tvoji ľudia rozhodli. Nie ja. Ani môj kolega. Podľa mňa by sme každého mali dodať. Každý jednu radu. Ako Cezar. To je veľmi pokrokové a som rád, že takto skončím tu a nebudem to musieť žiť s takými sadistami. Majky, čo som počul, pol dňa si sa neukázal. No lebo toto by ma čakalo, ako ja som sa tomu snažil vyhnúť, ako chcel som žiť. Domov som chcel. No hej, s najatým headhunterom. Vieš, koľko ľudia sa nachodili kvôli tebe? Koľko sme materiálu minuli, aby sme ťa dostali domov. Karavány. Takže ja by som sa vám uplatil z toho vykováca. Počkajte, na môj povel, Lukovi. Už podrežte! Neľutujem nič. Nemají cenu! Keby náhodou. Nie, jasne. To sa už neušetríš. A hodte ho stalkerom pre dobro kolo. Hoďte ho do kanála! Hoďte ho do kanála! Do utiarne s ním! Do kompostu! Do pálinky s ním!